staršie odo mňa, že raz nás počula. Že Ďuri každý hovorí o tom, čo mu najviac chýba. A hovorí, že nikdy sme sa naučili jebať, sme mali 3 deti. Alebo takto? Zase takto. Báv! To je punčová však? Vyzerá punčovo. To si dám. Do nosa. My sme takí rúžovisní. Meký a šťavný. S plonkami. Jojoj. Vyhodený, dobre? Aj tak vás len ojebáva váš mozog. Hej, Matrix je úplne všetko inak, ešte v chude popletli. Matrix ste má. Ja som si zobral modrú, ja ju vidím na modro. Počúvaj, vyndú také veľké kusy. Neviem, koľko nás je. 1, 2, 3, 4, 5, 12. 7, 8, 9. Však postupne sa budú zmenšovať, Na verte. konci už polknutý čo nerátal. Verte, kým je. Však si nechto. Nie, však na mňa nemusíte povedať. Nie, to vyjde. Potom nám to natre na pole. Aj to, že sme mu nedali znieť. Teraz si ma prezradil, tak som sa tešil z hotového dopredu. Že chlapík, to bude prvý nám pore napíči, že Peťo Paťo nechcel torku. Niekto si ide skôr, než napíše, on že sme mu nedali. Ideš to vyzerať, že tá mala vyšku či. Tak udená torta je dobrá. Dobre, paráďte mi blíži. Dobre, tak to Udená torta je dobrá. je väčší. Už ho vezú. To vetraňa? Môže byť nejaký paragán sme skočil? To hlavu sa mi do teba strelil. Papagaj. Koľko ich má to teda? 4? Neviem. Koľko ich je? 1, 2, 3, 4 sú zatiaľ. Tu je ešte jeden. Ďuri, prosím ťa, tu blúzky netaniere. Žako, však není som v polke a budem mať 6.